Drahí bratia, drahé sestry, vítam vás pri sledovaní dnešného zamyslenia. Témou dnešného zamyslenia je konfirmácia. Poďme na to. Možno by niekto mohol namietať dať konfirmáciu medzi sériu tém, kedy hovoríme o sviatostiach, avšak konfirmácia súvisí aj s krstom, aj s Večerou Pánovou. O tomto súvise si povieme viac na budúce. Dnes sa chcem pozrieť na biblický základ konfirmácie, respektíve kde má konfirmácia korene. Korene konfirmácie môžeme vidieť už v židovstve. V konfirmácii sa hovorí, že je to prijatie mladých členov cirkvi za dospelých členov. Avšak ako si nám dôsledky toho, tej dospelosti tých kresťanov unikajú? Čo to skutočne znamená byť dospelým členom cirkvi, môžeme sa učiť v dnešnom zamyslení aj od Židov. Židia poznajú židovský obrad, ktorý sa nazýva bar mitzva. Pri tomto obrade sa 12-ročný židovský chlapec stáva dospelým členom. Stáva sa dospelým členom Izraela so všetkými náboženskými povinnosťami. Mravná a právna zodpovednosť padá na jeho hlavu. Do tohto obradu bol mladý Žid chápaný ako dieťa. Nábožensky, morálne i právne za ňoho zodpovedal jeho otec. V deň bar mitzvy prečítal alebo vyslovil otec tohto 12-ročného syna formulu Baruch Shepetarani. V preklade táto formula znie do nášho jazyka: nech je požehnaný ten, ktorý ma sprostil všetkej zodpovednosti za neho. A tento mladý Žid bol vyzvaný predstaveným toho synagogálneho zhromaždenia, aby prečítal Tóru. Teda bar mitzvou bol tento mladý Žid prijatý do bohoslužobného spoločenstva a mohol sa stať jeho súčasťou, mohol na tomto bohoslužobnom zhromaždení participovať, mohol teda spolupracovať. Vidíme teda, že po bar mitzve tento mladý Žid mohol prečítať Božie slovo a pred zhromaždením mohol sa nejakým spôsobom zapojiť do diania v tom zhromaždení, v tom spoločenstve. Tento mladý Žid po bar mitzve bol počítaný do minianu. To je podmienka, aby sa mohla konať bohoslužba v synagóge. Teda musí byť prítomných minimálne 10 Židov, ktorí majú už za sebou túto bar mitzvu. A takto sa vyvinula aj v našej cirkvi konfirmácia. Obrad vyhlásenia dieťaťa za dospelého člena cirkvi. Myslím si, že v súčasnosti sa veľmi málo zdôrazňuje tá zodpovednosť pre toho konfirmanda, alebo teda po tejto konfirmácii, ktorá prichádza na toho člena cirkvi. Viac sa pozeráme na spojitosť medzi krstom a konfirmáciou, alebo na spojitosť prvého pristupovania k Večere Pánovej, než na to, že sa práve tento človek stáva dospelým údom cirkvi. V tomto ponímaní konfirmácia nie je len nejakou rozlúčkou s cirkvou, ako to niekedy býva, ale naopak takou bránou do zodpovednosti, do ktorej je ten kresťan pozvaný. Ako by sa to bar mitzvou, a chcem, aby sa aj tou našou konfirmáciou povedalo, že teraz si pozvaný do bohoslužobného života našej cirkvi. Teraz sa to s tebou v bohoslužobnom zhromaždení začína. Odteraz budeš rátaný do toho minianu v úvodzovkách. Odteraz budeš čítať v úvodzovkách Tóru na službách Božích. Berieš na seba všetky povinnosti dospelého člena cirkvi. A už nie tvoji rodičia sú zodpovední za plnenie Božích prikázaní, ale ty sám. Po bar mitzve, po tejto udalosti, má ten dospelý člen toho zhromaždenia, toho spoločenstva povinnosť každú sobotu prichádzať do toho zhromaždenia, do tej synagógy. Bar mitzva v preklade znamená syn prikázaní. A rodina po tomto obrade pozbudzuje toho človeka: už si bar mitzva, už si syn prikázaní, teraz plň tie prikázania, o ktorých si sa dozvedel. Teraz si už plň svoje náboženské povinnosti. Mne osobne nejaká taká povinnosť po konfirmácii v našej cirkvi chýba.
Otázka je, ako dať najavo tým skonfirmovaným mladým ľuďom, že teraz potrebujeme, aby ste sa ešte aktívnejšie zapájali do toho bohoslužobného života. Verím, že keď sa navrátime do kostolov, tak privítate, keď týchto konfirmandov, alebo teda tých, ktorí skonfirmovali, aktívnejšie zapojíme do bohoslužobného života. A mohli by sme začať napríklad tým, že každú nedeľu na všetkých troch miestach, kde slúžime, by vždy nejaký konfirmant čítal nedeľnú epištolu alebo nejaký starozmluvný text. Aby sme sa možno tak trošku prinavratili ku koreňom, k tomu, z čoho skutočne vychádza konfirmácia. Ale bol by som rád, keby že zapojíme týchto dospelých, mladých členov cirkvi aj do iných aktivít, napríklad predaj kresťanskej literatúry. Pod týmto videom dávam priestor pre diskusiu a s akými nápadmi ste sa v minulosti stretli, čo sa dá, alebo akým spôsobom sa dajú aj laici, teda nefarári, využiť v bohoslužobnom zhromaždení počas služieb Božích. Podľa mňa je veľmi dôležité dať konfirmandom najavo, že po tej slávnosti, po konfirmácii sa čosi dôležité, čosi veľké v ich živote zmenilo. A je to tak, veď predsa my sme ich 2 roky pripravovali, my sme ich 2 roky učili. Pred cirkevným zhromaždením boli konfirmandi preskúšaní. Farár na nich kladie ruky v čase konfirmácie. A to kladenie rúk je symbolom požehnávania, modlitby do skúšok, ktoré budú v budúcnosti a ktorým budú v budúcnosti títo mladí kresťania čeliť. Je to taktiež symbol príjmania Ducha Svätého. Niektorí ľudia hovoria, že konfirmácia by mala byť ešte v staršom veku, pretože údajne si konfirmandi vlastne ani neuvedomujú, že čo sa deje. V kontexte tej bar mitzvy, kedy Židia 12-ročných viedli k dospelosti. V kontexte tohto by som povedal, že je ten 14. rok dostatočný. Tak a to je na dnes všetko. Na budúce sa ešte pozrieme na konfirmáciu. Pozrieme sa na vzťah konfirmácie a krstu. Pozrieme sa na vzťah konfirmácie a Večere Pánovej. A taktiež sa pozrieme na priebeh konfirmácie, aké liturgické prvky konfirmácia obsahuje a vysvetlíme si ich význam. Dúfam, že sa vám dnešné zamyslenie páčilo. Teším sa vašej pozornosti. Vidíme sa na budúce. Dovidenia.